Čaute všetci, ja som Božský Boh a vítam vás pri sledovaní ďalšej časti Let's Playu hry XCOM 2 War of the Chosen. Práve máme náš Avenger, či čo to je to lietadielko v Egypte a rozhodol som sa, že pôjdem na Advent Black Site, je to Priority Mission a máme to tam nejako preskúmať, takže ja si dávam, že hneď že launch. A teraz týchto tu poviadzujem, len tak zo srandy. A pozrieme sa, čo máme available. Nikto nie je zranený, nikto nie je unavený. Takže vezmeme si Bocha s Tomketom, vezmeme Martyra, vezmeme aj Kabala a nejakého grenadiera, napríklad Zombicu. Make utility items available. Boh si vezme svoju obľúbenú oil. Kde je lekárnička? 300 hrmených. Tomket má lekárničku. Tomket si vezme... granátik. Boh si vezme medikit. Martyr si vezme nanoskel vestu. Zombica si vezme jeden flashbang. A dymovnica môže ostať u Kabala. Myslím si, že sme vyzbrojení dosť. Difficult. Veľmi obťažné to je. Tak takto. Kabala vyhodíme, vezmeme ľudsku, keď sa dá, kdeže je. Nedá sa, gravely woundy, dobre, pôjde Kabal. Nejako to vyhráme, launch mission. Martyrovi sa nechce nejako. Ale bude musieť, žiaľ, nedá sa nič robiť. Takže. Ja tiež dúfam, že to nebude nejako veľmi na čas. To by sme mohli dostať na prdel. To recover any valuable information or items, extract all XCOM soldiers. Tak možno, že to bude na čas. No. Sme v púšti. Púšť na tej krajine. Takto to vyzerá v Syrii. Hej, by ste brej. Takže ideme do tej ich základne. Vôbec si nevšimli, že sme sa tu vylodili, hejže. Aha. Expect heavy resistance. A tu sa máme dostať ešte, OK. Tak, všetci sme concealed a Martyr ostane extra concealed, aj keby sa neviem, čo stalo. A tu si môžeme vyliesť s Kabalom možno, že hore. Všetko to tam pekne, krásne ostreľovať. OK. Group of hostiles, takže my zatiaľ pôjdeme... Dajme to tu. Máme krásnu pozíciu pre zombicu. Tomcat, ty tu máš tiež krásnu pozíciu. Dúfam, to bolo v plnom kryte. Hež? No veď preto. No a Boh. Boh ide na pivo. Kašľu na to. Ten s vami nehrá. Ja som totiž na strane Adventu. No dobre, no tak poď tu. Chlapče, ty tu moc neskáč, lebo uvidíš. Dobre. Tak, zombica. Si pamätám, jak sme na takejto podobnej misii stretli tú veľkú chodiacu obľudu. Takže, kde sú chlapci? Tu sú. Jeden vojačík a jeden sektoidí. Fajn. Takže Tomcat môže nakúsať sem. Kým to má Kabal v merku, tak je to fajn. 100%, ty kokso, to dáme. 100% dead eye. 71, no. No. A bude to dosť asi. Ale až v ďalšom ťahu. Tak, tu je plný kryt. Pôjdeme s Bochom. Martyr. Tiež do plného krytu, ešte niekto tu ostal Kabal. No tak ty by si mohol
presunúť, čo ja viem, aj tu možno. Alebo sem zatiaľ, no. Možno nebude vežička. Ale overwatchík si dám. Lebo títo dvaja sú tu len na to, aby sa nejako prilákala pozornosť. Pretože máme len investigate, nemusíme strieľať. 6 až 9. A moment, nie je tohto. Ja by som ich teoreticky mohol obísť, ale tu zase budú vežičky, už to vidím, už to vidím, to je viac než jasné. OK, Overwatch, nič. Kabal a Marty dostal, dobre. Takže kabal 100% a damage 4 až 6, 40 kritikál, alebo 6 až 9, ale zase nie do tohto. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 životov má, no tak 87% šanca, že trafím a možno, že aj nejaký ten instant kill. Tak zapoď. Zap ho. Nech je kľud. Dobre. Dead eye. No a tento je jasný, proti nemu idú 3 overwatche. Chlapče, ty moc ďaleko nedobehneš. Som ti to hovoril. Taká hnusná, žltá krv. Tak, Martyr je stále skrytý. Understood. Moving out. A má run and gun. Hold on. Are those bodies? Bodies. The containers. The trains. The entire facility. The aliens are still. No, robia pokusy. Jak keby si to nevedel. Those containers look like they have self-contained power cells. It could be some kind of stasis system. It's possible at least some of those people might still be alive. Že by boli nažive. No, na rozdiel od teba si to veľmi nemyslím, no ale okej. Okay. Tak, Martyr, preskúmavaj poriadne. Dobre, tak toto vyzerá. Ale nejaký osobičky, ježkojo, či no, ty si mi to díbal. Tak, watchful, can enter overwatch, dobre, shadow step, fajn, shell shocked, dostáva damage z výbušnín, to je super, a reapery mu dávajú na benjo, to nemáme, čiže výbušniny do neho v podstate, a bude mať viacej životov, ďakujem. No toto už sme počuli, že you will end this quickly a nič sa nestalo. Fear of the chosen, no spanikár hlavne, resistive, no, fuj, to je blb. To bola posledná vec, čo potrebujeme, že spanikáriš teraz pred týmito tromi. Tak, toto by mohlo ísť ľahko v celku. Až na to, že my už sme všetci odhalení. Ale kabal by to mohol dať, takže jak to tam máš? 79 Trooper, Stun Lancer 77 a Robot 80. A ja si dám asi Stun Lancera. Čiže bol robot 80. Robot vlastne, hej. Poďme, ukáž nám, čo Slovensko robí. 2 damage, to je bieda. Som zabudol dať Dead Eye. Má nevadí, aj tak tam bol asi ten turn, či cooldown, či čo to je. Dobre, takže oni si nejako všimli, že sme po nich vystrelili, ale nikoho nevidia. Affirmative, covering now. O, Heavy protokol. Alebo Combat protokol, dáme Combat, im chcípne ten robot. Nebudú vedieť, čo sa stalo. Tu priletel nejaký dron. Niečo pohekoval. A robot chcípol. Či prežil, ty bol. To nie je dobré. Boh má tiež Combat protokol. Tak dáme. Potom priletel druhý dron. Zase niečo pošachoval, pohekoval. A robot chcípol. Sa rozparol na cucky. Fajn, takže...
Si nechám takto ešte Overwatch. Poďte chlapci, poďte vpred. Tak áno, zombici rovno dostreli. Mist, kúňa. Momentálne až tu, než mi odhalíš Martyra. Heš, tak áno, ostan v otvorenom priestranstve. Správne. Tak áno, síce si odhalal Martyra, ale neskoro, dievka moja. Ty dostaneš takú bombu, že to až pekne je. No, Alien Activity. Tipujem, že ten Chosen nestihne ku mne prísť ešte. Áno, Overwatch, správne. A ustrel mu prdel. Pekne od chrbta, tak sa mi to páči. No, videl som to, videl som to. Dobrý si. Máš o dva životy navyše. Aha. A on ešte, tým, že má nanoscale vest, tak to niečo znamená, nie? A koncil si môže dať zase. Tým ho nevidia vežičky, tak je to v pohode. Martyr, čistič. You will face me alone? No v pohode, môžeš. Kľudne, len príď, čakám na teba. Tak, si dáme reload, pekne, v pohode. Máme na teba magnetické zbranie, takže teším sa. Absolutely. Dobre, turn timer není, takže do pohody. Chosen action. Tak, dúfam, že mi nech... Nenachábala. Heš? Lebo on je schopný vyťať kabalovi a skryť sa tu hore. Tak to on si vedel dať concealment. Jak to, že teraz nevie? Aha, dobre. No, to není Martyr. Mne sa zdalo, že on sa vie skryť a neviem, prečo teraz sa mu nechce. Vežička, OK. Á, teraz už tam sa môže skrývať. Teraz už tu ide náhle, koncíl. OK. Si ghost, si duch. Tak ďalej preskúmavé, v pohode. Kabal si vystrelí do vežičky. Čo by nie? Keď dá damage za 6, tak ju sejme. A tak to ju sejme isto. Ale má len 63%, takže dáme normálny výstrel. 73, a to je koľko? Aha, to je Longwatch Overwatch. Dobre, daj tú vežičku, sejmi ju, prosím ťa. Jeden výstrel pekne, do hlavne. Mohlo to byť aj lepšie. Cible coriace, déganule. Tak, ale aby sa nepovedalo, tak zombica asi tu bude tak, kde blízko teba. Kurňa, tá veža mi nevozie na nervy. Tak dáme combat protokol, no. V tom, keď má jeden, boh má jeden ešte. A keď prečo som nedal ešte kontrolu? Ste, a tom, keď by sa mal vedieť pohnúť, no výborne, lebo niekoho zabil ako nie. Tým pádom boh sa švíte, ne? Do veľkého krytu. Čo to je? Á, tu je chlapec. Ohoho. Prečo sa odhal? Som ho flankol, či čo? Alebo nie je skrytý. No prestaň kecať, že môžem niečo robiť. You've got the chosen in rage. Let's take it out. Tak to by som asi mohol, keď ho mám v range. Moving to designated position. Keď už je tu tak pekne chlapec. Ej, bysťu. Tesne. Šesť až osem. Polovica života, poď. Sedem, dobré, dobré. Nejaký je nasratý kopec. No a dám si asi Overwatch, aj keď to na ňo nefunguje.
Martyr tu je. Čo robíš, čo robíš? Žiadne... Oh, vojačinka, dobre. Poď dopredu ešte s týmto tu. Čo, jak to, že vidíš Martyra? Nehovor, že vidíš Martyra, ty. Dobre, Overwatch. Škoda, škoda. Škoda favorit. Vanishing Wind. Take comfort, for there is dignity in death to a superior opponent. No, tak ja sa musím asi s kabalom jemne premiestniť trošku bližšie, lebo sa mi vôbec nepáči to, čo sa tu deje. Tento Vanishing Wind mi lezie na nervy. Ó! Jak to, že ho zase vidím? Je to veľmi zaujímavé, ale páči sa mi, že ho vidím. Takže chlapci. Ja tam dočiahnem so zombicou, len sa musím lepšie postaviť. Ale Martyr by to mohol raz a navždy ukončiť. By ho mal mať aj fleknutého, a 76%. Run and gun, že by? A puška do ksichtu. A tu bude ešte tá druhá väža asi. Aj keď... Dobre, kabal, daj pištol. Pár pistol, to bude za 3 až 4. 50% šanca na zásah, poď. Ne, za 3. A nechce sa mi ísť moc dopredu. A dobre, keď tam bude väža, tak Boh to zruší. Boh ju zruší, čiže... Plný kryt a granátik. A tamten bude tiež flanknutý. Ako nechcem, že by išiel Martyr, pretože on fajne preskúmava. Tak, obidva mŕtvi, výborné. Jebility points a zase ho zobrali. Zase bude o čosi silnejší. Tak, to ide, to keď. Hej, keď si v kleci. Si najmocnejší, ale už sme dali dvakrát cez držku. Tak, kde by sme, čo by sme? Poď sem. Už si dá Overwatch. Napätý som jak guma na trenkách. Takže kabal tu, reload. Toto zelené je, že ako je veľmi unavený. Zdá sa mi. Dobre, nemyslím si, že by tu na nás dačo škrade vybehlo, ale tu sú otvorené dvere. Takže to vezmeme z tejto tu strany. Sem. On the move. Good to go. Z tejto strany. Moving to position. Covering now. Tak, kabela tiež potrebujem dostať dopredu. Okay. Come get some. Finally. Moving to Overwatch. 10-4. Bojím sa pozrieť za roh, ale dávaj head. Moving to designated position. A bojím sa celkom pozrieť dnu. Tak, ide niekto ešte? Čo je, dačo počuje? Teta vedúca, OK. A to by teoreticky mohlo byť aj zo zhora vlastne, keď sa to tak vedne. Tak sa tam choď pozrieť. Chcem sa tam ja vôbec pozrieť. Stadiaľ. Zatiaľ len takto. Žiadna vežička, to je základ.
Takže reload. Reloaded. On my way. Reload. Back online. To sú dvere, hejže. Affirmative. Moving out. Reload. Oh yeah. Kabál, keď sa veľmi dobre postaví. Kabál by som mohol dať na miesto Bocha alebo Tomketa. Tomket by mohol akčne zbehnúť tam dole. Zoskočiť z okna. Overwatch. No, teraz ide o to, kto prvý otvorí dvere. Ešte zvuk niekde vzadu, ale tak otvoril by som asi s Martyrom samozrejme, lebo je skrytý. Nie je dôvod to otvárať s nikým iným. Poriadne si to tam omrknúť. Príklad, aj z tohto okienka. To mal som vliezť dnu, ale... Ale vežička, kúrňa, mimo Hergot. So many victims, processed with such brutal efficiency. Test subjects for some sort of weapon, perhaps. Looks more like a refinery to me, Doctor. Once we get our hands on that sample, we'll know for sure. Čiže musíme zobrať túto tú srandu, OK. Stále není turn timer, stále nás vežička nevidí, kde bola. Tak by na boku. Heading to that location. Tu je. Svinka jedna. Tak si otvoríme dvere s kabalom. Nikto nikde, fajn. Zombica by mohla nakúknuť tu s tým rotačným gulometom. No a už tam niekto je. No poďte chlapci vpred. Len smelo. Mám len flashbang granát, to je smola. Čiže čo to tu je? 3 životy, 3 životy a neviem koľko životov. No. Tým pádom taký Tomcat by mohol vyskúšať ten svoj hack, ktorý nemá, pretože mu... A pretože... Aha, má vlastne Haywire protokol. Dobre, no daj. Ani nerozbil sklo, ste si to všimli? To je aký dron namakaný. Je zvýšená obrana a útok. 42 kontrol. Nie, dáme disable. Ježkoj v oči. OK, tak má zvýšenú obranu aj útok, tak to mám radosť teda. Tým pádom si tu môžeme hodiť tú dymovnicu hore. No, takže boh. Ty máš tiež combat protokol, hejže. Proti tomu hlúpemu robotovi. Not a problém. OK, tak combat protokol. Čo je, nevidíš ho? Kúrňa Himo Hergot. 38 a 35. Kabal tiež nikoho nevidí. Smoke grenade hore, alebo čo? Kabal si dá overwatch. Zombica, že by flashbang. Som chcel, že by to obidvoch zasiahlo, ale čo to tu máme? Tu je jeden vojak a toto je tiež vojak. Je škoda riskovať. A tento tu má síce zvýšené bonusy, ale... 73% a máme armor shredding. Dúfam, že... Samuel, daj mu critical. Nasol ho poriadne. Za 3, to nie je boh vie čo. A ešte boh ide.
Tak, Overwatch. Overwatch. Samuel. Ó, dobrý, dobrý som. Musím sa pochváliť sám seba, sa. Predsa len Magnetic Weapon je Magnetic Weapon. Dokonca je zo mňa poručík. Mist, dobre. Tu by mohol prestreliť tú podlahu, to by bolo nepríjemné. Zombica. Zám tri, dobre, nevadí. No zaujímavé, kam tu dostával za 3, to muselo byť do hlavy. Tak, za to by mu tam mohla vrátiť nejakú odmenu. Tu máš na. Drobné. Enemy destroyed. OK, from advantage, from height plus 1. 61%. Nevidel by som aj flanknúť, možno že hej, hej, že. Aj keď, no. A toto by mohlo byť aj bližšie, teoreticky. 63%, no tak daj. Teď dvakrát z troch by si ho mal vedieť trafiť. You want some more implacable, výborne, tak choď do plného krytu. A ešte teraz, jak Boh má tu, by som mal použiť na vežičku. Ten combat protokol. To až za chvíľku použijem. Dobre, Martyr, stále neviditeľný. Konečne by nám to bolo niečo platné. Keď máme neviditeľného tohto rangera, ale na prieskume je to úplne genitálne. On teraz nevidí vežičku a ja neviem, kam vežička dovidí. Takže sa musím vrátiť naspäť. I'm on the move. Kabal. No poď sem a tam rozstrieľaš tú vežičku, ona ťa neuvidí, ty, hej. Takže by to malo byť OK, dúfam. Dead Eye, 74. 4 a 6, dobre, dáme Dead Eye, vyskúšame. 74, takže 3x zo 4 trafíš, no daj. Výborné. A moment, on mňa sejmujú. 9 damage. OK, takže zombica sem. Reload. Ešte pozrieme, či tu nie sú náhodou nejakí nepriatelia škaredí. Aha ho. A zrovna ten had, ten mi lezie na nervy zo všetkých najviac. Ale OK, išiel dole. A hlavne tam je granátik, ale mimo dostrel. Takže Tom, keď pôjde čo najviac dozadu, kde je tá zombica? Tu je dobré. Kde by sme ho švihli? Aha, ale tu je veža zase. Dobre, veža nefunguje. Fajn, poď tu. Pane Bohže, plný kryt. Absolutely. Ó, niekoho som flankol, 75. Vojačika, Stan Lancera, 6 až 8. Máš 6 životov, umri. That's right. That's right. Tak, neviditeľný martyr. Teraz sa zíde. Get it done. Toho hada hnusného. Hlavne s tou mačetou. Áno, áno, ty tu ešte niečo predvádzaj. Než ma pritiahneš, hež? Jež, to je loď. A už ma zohrieva. Už mi dala tá hadica cicky do ksichtu. No, get that canister. No ešte do mňa vystrel, ne? Cez toho hada. Dobre, Bound, zobral mi nejaké tie životy, tak kde je Kabal? Kde si, keď ťa treba? Jak to, že nevidíš nepriateľov? Migaj sem. Tak, flashbang by tu mohol spraviť bordel, tejto tu koze. Si myslím. Dalo sa tam dať hodiť, dalo sa to tam hodiť.
zase som našiel to políčko, neviem vôbec kde je. No to tam dole, tak kde. To bude asi tu dozadu možno. OK, poď dole. Našťastie vedúci nemá ten Overwatch. Takže aké tu hodím flashbang, tak by mala prestať držať bocha. Rovnako ako, ako Sektoid prestane držať, prestane používať jeho psionické schopnosti. Či? No ale čo? Tak, a boh by mohol úplne luxus... Oh. Sejmuť aj tohto hore. Combat protokol. Tak toto spravíme. Boh sa skrie tu. Plný kryt je proste plný kryt. Fire weapon 6 až 8, zap ho. 7 kúdňa, dobre, nevadí, jeden život dostal. A martyr. Martyr nespraví nič, kúdňa, mimo ergot. A Bunker bude asi flanknutý, ale to nevadí. Dobre, dáme si Hervaj protokol. Vyskúšam dať ešte raz disable. To už musí vyjsť, dobre. Čiže na dva ťahy, na tri ťahy bude stimulovaný. By som očakával, že tu bude nejaké počítadlo, no ale dobré. Či alebo toto tu je ono? Shutdown 2, dobre. Ešte že ne shut up. Jau. On si dal Overwatch. Je blbec. Si nerátal s tým, že ho tu budem čakať. Tak, a ja viem veľmi dobre, že tu sa máme dostať a oni mi tu začnú chodiť nepriateľia. Takže sa tam presunieme. Kabal sa tam tiež nejako presunie viacej dopredu. Tak, dúfam, že ho nezobudím. Myslím, že to len do ňoho napálim a tým to hasne. Však nefunguje. Dva ťahy, dobre. Minimal damage. Damage je dosť dobrý, ty. Viem ja prejsť cez to okno? Neviem, hejže. Budem si musieť nabiť ešte. Jak to, že funguje? A dobre, tam dole môže byť. Kam strieľaš? A vieš, jak to spravíme, môj zlatý? Som chcel povedať, že ťa sejme kabal, ale nesejme ťa, lebo ťa nevidí. Takže koľko máme? 97% šancu na zásah? To je dosť. Ale my si ju zvýšime na rovných 100, pretože pôjdeme o poschode vyššie. Dobre, tak to bol celku fail. Si musím dať reload. Ješkovi oči, tak nakoniec ho... 72, no. Musím ísť aspoň do krytu. Overwatch. Zombica nič. Som si chcel pekne nabiť všetko a tak ďalej, ale dá sa, no nedá sa. Overwatch. Overwatch, tak ten by to nemal rozhodiť. Boh čaká, martyr pôjde sem a dá sa a vystrelí, čo by ne. 69, no sejme ho. Ukáže nesilamer. Výborné, critical za 9, ešte plus 2 armor, čiže za 11. No, teraz sa postavím tu, aby som zobral tie veci a v ďalšom ťahu aktivujem túto tú srandu. A začne sa bordel, asi dúfam, že príde ďalší Chosen.
No, toto ešte nie je koniec ťahu. Dobre tomu rozumiem. Nie, toto je začiatok ďalšieho. Dobre, takže... Reload. Overwatch. Kabal. Pôjde sem. Asi dá... Ale. Toto vybuchne, dobre. Reload. Zlomiť sa môže ísť aj tu, do pohody úplne. A Overwatch. Tom, keď sem a reload. A ostal Boh, takže poď tu. Teraz, čo s tým mám spraviť? Aha. Take vial. Black side vial, OK. I've got the package. No a už idú nepriatelia. Looks like they called it back up. Not water in there. Shen, any readings? No signs of radioactivity, no significant energy signatures of any kind. Whatever it is, it's safe to handle. We've confirmed acquisition of the sample. Move to rendezvous at the extraction point. Takže pár overwatchov máme. A ja teraz musím vybehnúť do okola, ale to vôbec nevadí. OK, a myslím, že teraz v každom kole budú chodiť nepriatelia. A niektorí majú return fire, tuším, že. Komandér má return fire. Tento tu. Purifier tam máme. Mám Purifiera a ešte Stun Lancera, dobre. Tak to je teda krásna parta však. No poďte, chlapci, rozbehnite sa a umrite. Tiež učíme, da? Ani tak na úvod. Daj ešte jeden, dva overwatche. Zombica, poďme. Tam si to opri si tohoto zábradlie, je mis. OK, tak kabal je v kryte. 71%, Stun Lancer, 59, Purifier, 52. Zombica. Á, tak každý druhý ťah možno budú chodiť. Dobre, zombica do krytu, nikto nemá Overwatch. Takže 49 alebo 33. Ale možno, že niekto má nejaký granátik. Iba ak by nemal. 37, to je bieda. Boh nič a Martyr by tu mohol spraviť bordel v celku. Lenže bude medzi Purifierom a týmto tulomerom tiež. 95. A bude odkrytý, to by mohol aj zomrieť. Čo je vysoko nepríjemné. Dobre, 81. Zapoď. Ostreľovačka. Na ostreľ mu prdel, ste to videli? Za 4, dobre. Zombica, 49, to si ho mohla doraziť, čo ty na to, dívka moja. Cestou trafiť aj tohto tulamera, bezá, no, fajn, super. Yeah, I didn't get it. Yeah, I didn't get it. I'm reserved! O, a Marty má run and gun vlastne. Combat protokol, no škoda, že nemôžem toho použiť na toho druhého. Ale Martyr s tým run and gun. To aktivujem a keď sa napríklad skriem tu do plného krytu, tak tento bude flanknutý a je kľud. A 8 protokol, keby som mu dal... Alebo granátik tam radšej. Granátik asi, nie? Koľko políčok mi chýba? 1, 2, 3, 4 políčka asi. 1, 2, 3, 4.
Dohodím, nedohodím? A mohol by som, hejže. Keď nie, tak si vystrom. No, vidíš to. Tým pádom bude v otvorenom priestranstve. Dúfam, že sa na to nevzťahuje. Return fire. Či? Vystrelíš po mne? Nevystrelíš. 71. No, zap ho. Tak, postal purifier. Čo je vysoko nepríjemné, pretože pôjde po martyrovi. A nepôjde. A dobre tam dostresoval. Dajte mi martyra k telefónu zase. To je na jednej úrovni, takže tu si oplenkneme pekne, Amerika. 92%, poď za bol. No víš to, ešte môžeš vybuchnúť, keď chceš. Nič? Ani nevybuchol, to je hamba. Chcem ďalšie skúsenosti. Nechcem asi ďalšie skúsenosti. Takže pôjdeme rovno na evac a je kľud. Takže trojka. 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 Trojka evac. Trojka evac. A je kľud. All XCOM operatives are secure. Firebrand is returning to base. No, dostal cez držku 5 ability points. 18 mŕtvych, 2 zranení vojaci, mission photo. Toto je dosť dobré. Operation Jack... Fuj. Advent vr... Ký nasratý martyr, no. No, dajte nejaké poriadne povýšenia. Potrebujem kapitána nutne. Ideálne, keby Tomcat získal povýšenie. No, boh má, tuším, že, ale je len poručík. Takže, to seržanta na poručíka boh. Field medic, to si dám určite. To by šlo. Most cohesion. So zombicou, martyr? Daj si, v pohode. Confirm. A nie, to je tento kabal so zombicou. Fajn, OK. Jaká planeta vzadu. Hockičko len vdova. Dobre. Tak, zombica získala povýšenie. Je seržant. Tak čo, demolition suppression? To demolition vôbec nebolo zlé, jak som zničil kryt. A suppression minus 50%, minus 50 presnosť a ešte reaction shot, ak sa niekto, ak sa dotyčný pohne. Reaction shot. No môžeme vyskúšať, možno sa to zíde. Tomcat, no konečne máme kapitána. Covering fire, overwatch shots can now be triggered by any enemy action, not just movement. Threaten assessment, to je niečo nové. Aid protocol now grants the target a covering fire overwatch shot, but the aid protocol cooldowns is increased by one. Čiže... Aid protocol, tento tu... Keď dám niekomu, tak bude mať aj covering fire. To znamená, že keď na neho niekto zaútočí, tak po ňom Tomcat vypálí, či čo? A Tomcat bude taký agresívny, ja si dám radšej asi... Dám threat assessment, to sa dá vlastne povedať akoby, že proti komu konkrétne.
by mal vypáliť, no, koho má konkrétne chrániť. No dobre, všetci unavení pozerám. Blackside Vial, Ellerium Core 1, Laserside, Hair Trigger, výborne. 10% šanca, že vystrelujem zadarmo. Hit chance by 10%, výborne. 125 supplies. Avatar projekt o 1 dolar. Research Alien Encryption. Dobre. Takže ako som hovoril, ešte by som si mohol na konci epizódy niečo tu porobiť. Napríklad. Napríklad Roťasovi, on je sharpshooter. Zlepšiť zbraň tak, že laser sight critical a 10%, že to bude zadarmo výstrel. Keď strieľa ostreľa zadarmo, tak je to super, nie? Ale on je, on má takéto return fire a tak ďalej, on je trošku iný sharpshooter. Takže čo keby sme, Tany vyzerá mocno. Tany mu dali hair trigger. Teda, čo to bolo? Dačo? Hair trigger. Dobre. Aha, dobre, tak má laser sight, čiže plus 10% critical. A on môže mať len jeden zlepšovák, zdá sa mi. Takže ten hair trigger zadarmo. Fear of the Chosen sa mi vôbec nepáči. Abilities. Ty si Blade Master. Martyrovi by si to zišlo zadarmo strieľať. Abilities. Weapon upgrade nemôže, to už má. Tak by som to dal dvakrát. Tak mi dajte ešte nejakého rangera. Storm Shando. Abilities. Ešte nemá nič. OK, tak mu dáme weapon upgrade na laser sight. A dúfam, že si zapamätám, že to má byť sharpshooter, teda sharpshooter, ranger, ktorý ide na pušku. Fajn. Prachy 145. Voľné miesto máme. OK. Takže infirmary. Alebo resistance communication. Infirmary robí to, že sa rýchlejšie liečím, ale mám toľko vojakov, že mi to až tak netreba a ja potrebujem resistance communication. Proving ground. Resistance communication je dôležité pre, dôležitejšie pre mňa. To sú prachy. No a viem tam Schillinga inžiniera? Neviem, obidva sú busy. Makajú 4 dní. Tak jedného vyhodím. Je to asi 8 dní. 7. A týchto 16 skrátim o polovicu na 8. Čiže tu som skrátil, predĺžil čas o 3, ale tu som to skrátil o 8. A fajn, ja si myslím, že by to mohlo byť na dnes aj všetko. Takže ja vám ďakujem za zhliadnutie. A toto je taká tá epizóda, že v dnešný deň som donahrával poslednú epizódu. A myslím, že 4 som zase nahral. A takže v ďalšej epizóde je dosť možné, že pribudnú nejakí ľudia, čo chcú hrať v tejto hre, čo chcú skončiť ako sa volali John Dacto, ako Storm Shando alebo ako Roťas. Mimochodom, nemôže mať už on prezývku. Nemôže mať ešte nickname. Takže pokiaľ niekoho poznáte, takže vlastne v ďalšej epizóde je dosť možné, že vytvorím ďalšie postavy. Dobre, ja sa s vami na dnes lúčim, začínam byť trošku zachrypnutý, prajem vám príjemný zvyšok dňa, večera, rána, neviem čoho a adieu!